Dobre, tak ideme na to, dobre? Ideme na to, poďme. Ja to odštartujem. Odštartuj to, dobre? Raz, dva, tri a... Prečo ideš neskoro? A či ja tu dole s kapusňou? Sadni si a za chvíľu prídeš k tabuli. Prvú rovnicu píšeš. Dobrý deň, prajem. Prečo sme prišli neskoro? Mamička nezobudila? No to snad nie je pravda. Hoj, za dietou. Ako postupujeme? Prečo sa nepresúvaš? Sadník 5. Raz nevieš. 5. Ďalší. A, B, C, D, E, F, G, H. Aha. A, B, C, D, E, F. A píšeme. Bez mena 5. Ďalšie bez mena 5. Čechovský, no. AB vektor je 4 a sedmička ani len súradnice vektora nevieš. Nevieš urobiť 4 minus 3, 4 minus 3 je u teba 7. 5.